Veriť tomu, čo je reálne a čo nie, bude čoraz obtiažnejšie. Toto sú napríklad ľahko zrozumiteľné vety od Andreja Danka, ktoré vytvorila umelá inteligencia. Počujete správne. To som ja, Andrej Danko, ale nie ten skutočný. Toto je len klon môjho hlasu, ktorý bol vytvorený pomocou umelej inteligencie. A toto je zas hlas a vizuál Vladimíra Mečiara. Takže robte všetko preto, aby sme v 94. zase vyhrali. A ak by sme... Nedaj Bože, museli ísť do predčasných volieb. Tieto slová síce bývalý premiér naozaj povedal, no nikdy neboli zaznamenané ako video či zvuk. Autorom oboch počinov je Tomáš Jevčík, autor Instagram kanálu AI Aktivista.